Hej, takže vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát opäť z ihriska Airsoft Thunder Squad alebo Airsoft Rastislavice, kde sme si užili celkom pestrý a krásny deň, nabitý rôznymi modmi a jedným pripravovaným prekvapením v podobe Juggernauta alebo teda Butchera, ktorý mal v tento deň premiéru, takže som veľmi zvedavý a uvidíme časom, ako chalani z Airsoft Thunder Squad budú ďalej rozvíjať túto formu spestrenia herného zážitku. A aby toho nebolo málo, tak sme si užili aj rôzne iné módy, ktoré sa často nevidia, napríklad Hostage alebo VIP. Všetko budete samozrejme vidieť formou videa, takže poďme pekne krásne od začiatku. No kde sme? No? V Rastislaviciach. Vítame vás, no, z Rastislavic. Pekné počasie. Malo pršať, jemný oblaky. Jemný vetrík. A pozri, aha. No. Nikaj, nič. Ani teplo, ani zima, také stredné, vieš, výberové. Nie, teplo je podľa mňa. Čo? Teplo je. Čo je chorý, chalan? Však je 15 stupňov. Jaké teplo? No. Kde je teplo? Však poutekáš si troška a budeš oné hneď. A v auguste čo bude? Priad. Tak prestan odrbávať chlapcov. To nie je jak minulé, vieš? Čo je? Tu som! Čo je? Počuješ toto, čo je to vidie? Kde som došiel? Do nejakého Kazachstánu alebo čo? Čo je toto dneska? Čo som to zobral? Komu? Mne? No, debilovi. A prečo? Lebo čo? Lebo si chcem kupovať nejaký prasokver, jak sa hovorí. Aha. A nie, prasokver nie. Dobre. A čo proste ešte? Proste chcem si kúpiť snajperku, no a mám také obavy, že ma to nebude baviť alebo tak, takže treba si vyskúšať najprv, vieš. Dúfam, že mi to chalán rozsekne dneska, no, na polky niekde. Ale však má to chalán šikovný. Spravené. Ideme. Poďme. Zberaj sa. More. Jano. Tu je atmosféra jak na kasárňach, nie? Zhon. Pred oným útokom. Normálne. Chlapci spravili strelnicu. Ideme otestovať Rastislavickú onu, strelnicu. 5, 50 metrov, hej. To je pohoda. Aha, 6. Som počul. 7. Ticho. Mimo. Daj mi sekundu ešte, potrebujem to trafiť. Bo budem nervózny. Aha, teraz som ho trafil. Cinka! Čo bolo? To som bez noskov proste dal. A ktorý? Od osmičku. No isto, hen no? Ten one, žltý, čo je. Nie. 3 metre predo mnou. Ako už ste videli v intre, tento deň sme prvýkrát na ihrisku Airsoft Thunder Squad videli Juggernauta. Juggernaut nepatrí k žiadnemu z hrajúcich tímov alebo strán a voľne sa pohybuje po celej mape. Na hráčov môže útočiť ako sa mu zachce, je vyzbrojený plne automatickým gulometom, s ktorým bude robiť neskutočný bordel. A má jednu jedinú slabinu a to je tento pliešok. Pokiaľ trafíte tento pliešok, vyradíte Juggernauta na 10 sekúnd. Potom Juggernaut pokračuje vo svojej činnosti, proste v rozoberaní všetkého, čo sa okolo neho pohne. Dostávame sa teda do hry, máme tu prvé kolo a hrá sa klasický kliker na rozohriatie. Dnes som vyzbrojený odstreľovacou puškou Silverback HTI o výkone 3 joule.
Ako sekundárnu zbraň, teda pištol, používam Novrich SSX 23, na ktorú môžete nájsť recenziu v popise tohto videa. Hneď na začiatku hry sme mali tú možnosť sa osobne zoznámiť s Juggernautom. Našťastie sa vydal do stredovej budovy a nešiel ďalej po nás. Táto pozícia mi výškovo nevyhovovala, tak som sa premiestnil na lepšiu. Tu začali byť troška mierne problémy, nielenže nás tlačil Juggernaut, ale ešte nás obchádzal nepriateľský tím. Prebehol jeden. Mám! Kde? Kde prebehol? Tu no? Začalo to tu vyzerať dosť biedne, že to tu každú chvíľu padne, takže som sa presunul na druhú stranu ihriska s Freshom. Tu je nejaký autobus. Normálne. Aj tam chodia? Neviem, čo si vraveli, že tu. To je nejaký ninja. To by sme vedeli strážiť, keby som sa mohol rozložiť tuto. Máš tam niečo? Nejaká hlava tam vyťuhuje. Nechce bombu niekto? Moment. Takto. Ja ich vidím. Ale úplne na konci. To je na konci. Vidíš? Nič? Neviem. Má či nemá? Kde? Hento, čo je? To je červený. To je červený, búchaj. Búchaj. Nič? Nič. Nie. Trafil som čačinku zase.
Ďalší Juggernaut. Juggernaut, no. Nechcem. Čo? Ja viem. Znič ho. Straf to, traf to. Jak traf to? Normálne, aha. My tu ešte máme našich, lebo... Už je na to robí to? Kde je? Trafu som zhledal, ide chťať. Aha. Už ide, už ide. Konec. On to nepočuje, on to asi nepočuje, nevadí. Poďme! Juggernaut hrá solo hru. To nepočul. Však jasne, že nie. Ukľudni sa! Už sa ukľudni! Už stačí. Už vypni! Už je dobre. No čo povieš, aké sú one? Cetil si niečo? Dostal si? Niečo, len nejaký dvoj príklad. Aha, dobre. Ale takto nestrieľa po mne, ale tak už nestrieľam. Aha. Aha? Aha. Tu je koniec prvej hry. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až sem a čoskoro môžete očakávať druhú časť.